my father. Dobrý, nikoho to nezajímavý sráči, takže čaute ľudia u nového videa a dneska si otvoríme 55 týchto Instant Lucky potionov štyrkových. Počkajte chvíľu, lebo niekde musím ísť. Dobre, som späť a... Ideme 5, hej. Hej, máme si 5. Poďte 5. Ešte si my sme mali mať Instant Lucky, áno. Let's go. Hej, ideme 5. Prosím, aspoň vajíčko. Hej, prosím, kámo, keď padne vajíčko, tak let's go, fakt. Hej, neviem, počkaj. Ešte 2, okej. A keď chcete dneska... Dobre, ja chcem dať 100 followov. Môžete mi napísať do komentárov na TikTok. Idem na 150 hej. Môžete mi napísať do komentárov, že či... Mám ešte 2 značky, okej. Môžete mi napísať do kom, že či toto. Že... Či mám natáčať s webkou, alebo bez webky. Ja to môžem, počkajte, ešte toto otvoríme. Júčko, okej. Hej, prosím, Júčka, prosím. Hej, keby. No, nič. A môžem tam byť San Angelus, hej, prosím, San Angelus, prosím. Čo?
Galaxy Axolotl! A inak, keď chcete urobiť súťaž o tohto tu. Spaka. Kamo, Galaxy Axolotl, ty kokos. Čo ti mrdá? Ty budeš ani? Čo? Tu petardu, čo mám na tým, nevidíte, hej. Keď chcete, budem takto natáčať, hej. Napíšte do komentárov a ja tak budem natáčať. Ja si to teraz vypnem. My father, ideme asi ne... Bože. Mám ešte 49. Hej, let's go, ľudia. Monster, ideme my father. Možno ma budete zle počuť, lebo som v inej miestnosti, než som bol. Keď chcete, urobím aj reakciu na Fizzyho alebo reakciu na Squid Game 2. My father, ideme my monster. Inak môžete mi napísať, že prečo všetci sú okolo toho Thanosa, kamo. Reálne teraz všetci len Thanosa riešia, ako ty OP-ho zo Squid Game. Zo Squid Game 2. Ja mám asi aj na TikTok, musím povedať, jak sa volám, nie? Vám otvorím nick. Monster, ideme. To vidno, že ja nemám instant lock poušný, kamo. Jak ty, inak. Dneska bude openingy vajíčok. A týchto nie, to sú, nie, proste, len to nie. Hej, dám instant lock 2, takže no wait. Wait not, počkaj. Ja by som sa posral, keby teraz pani huge. Ale dobre, nič. Ja by som mohol zapnúť zvuky, že? Takže to bolo fakt asi najslabšie. Počkaj, idem pozrieť. Instant lock 4. Nie, 4, nie? Hej, môžeme ich vyrobiť 20. Monster, my father, monster. Let's go. Jasne, sradka. Inak na Robloxe sa volajú takto. Keď chcete, ma môžete pridať a ja si s vami niečo zahrám. Logika brosky. Kam ja som si mal postral, že mi padlo vajco, kam. Ináč, tento tajcník je docela vzácný, hej. Hej, viem, že som to, áno, viem, že som to učil. A tohto tu srača vymrdaného. Kámo, koľko ich má na sede? 122 iba, kámo, jebe. To fakt jebe, že iba 122 ľudí ho má. No, môžete mi napísať, čo s týmto mám robiť. Reálne, ja to fakt, že neviem. Tu, keď tu dám nejaký pitov. Aha! Ja keď tam dám tohto tu sráča, a tohto sráča, a tohto sráča, a tohto sráča, a vybrať toto. A keď tam dám... Kde sú tí chují? The fuck?
Hej, ale kedy bym mohol? To by bolo ľahko a kam píča. Nie, toto ešte nie je to. Za to piecha. My father, monster. My father. Dáme ranný prísavej. Toto a toto. Toto. Než toto. Toto. No, dobre ide. Toto. Ráno 18. Vajíčko! Zas to tá píč. Čo? To som nepovedal. To ste počuli proste. Inak s týmito chcipákmi som to trošku odstránil. Písku to nepôjde, no nič. Mám niečo šeše. Prask. Ne? What the fuck? Buzz Lightyear, posledný, hej, ide posledný. Dobre, to je koniec. Ráno mám také 12 minút. No ty koko. Ja som z toho ešte tie vajíčka, že? Tieto vajíčka, čo som vidí, počkaj, že? Toto otvorím a to vám ukážem. Úplne sračka, kamo, najviac sračka. Ináč. Do piči. No, ja si chcem kúpiť. Nie, kamo. Nie, počkaj. Čiže to mesiac budem toto. Rok to budem hantiť, more. Ale ja mám piči teraz tak. Nekaj. Moje gemy. Bába, robíš skozy? Dobre, no nič, no. Teraz keby vajco a ten... Tak tu nie. Ale nie. Tieto vajíčka, počkajte, musím ešte lepšiu ukázať. Tieto vajíčka... Robíš skozy. Tieto vajíčka. Keď chcete. Niekomu predám, reálne. Takže jedno predám za 17 k. Neviem, ale za 17 k. Keď chcete, hej. No, a ja reálne ich rozdám nejaké tie vajíčka, no. Buzz Lightyear, coming to you. Keď to vôbec nejaké zbere, hej. Kam to čo je, what the fuck? On nie je normálny, kámo. Reálne čumo nie je normálny. To je čo? Čakajte, tu je kokot najväčšia. No sorry, ale už mám nervy, dopíši šťali, áno, dopíši šťali. Buzz Lightyear, come please. A teraz tebe tam je ten. Buzz Lightyear, come please. Okej, mám ten snowboard. Board, čo tu je za sračku zás? Hej, kamarádi, počma aspoň von reálne, lebo je docela teplo von. Komu mňa to nebaví otvárať? Hráčka vymrda.
Keď mám autokliker, tak vám tu dám autokliker, hej, ale to je proste... Ďoj. A to aj tak skoro nič nepadá. Aj tak z toho nič nepadá, reálne. Komu robíš si kozy? Komu? Vidíte. Reálne tu napíšem, že... Zapíši sad, hej. Napísal sad. Vidíte, koľko ich mám? Reálne, ja by som ich mohol predať za 400 piču. Za 400 kvadriliónov. Reálne. Hej, ja to asi pôjdem robiť. Hej, viete čo? Ja idem do trading pauzy. Reálne, ja to na tým nemám nervy. Ja idem do trading pauzy do piči. Bo za chvíľku. Tak v piatok sa tešte, že budem asi natáčať na update, lebo reálne ja som nenatáčal, že mesiac. Hovno, mesiac, viac. No, ťaľ môj palec. Au, do písku. Dobre, ideme. Komu ty pekto predáva Juro? Čo ja som si nešetril? Ja som krypil. Končo ja som si nešetril. Ja som mal 400 milióny. Reálne som si mohol kúpiť tieto vajca. Dva hľúč. Ja som krypil. Fakt ja som krypil, kamo. Čo ja to ne... Normálne ja tu chcípnem. Wait, to sú eggy. Eggy. Ty kúku. Sme naspäť. Bol som, že sekundu preč. Wait, ja nemám už do píšťal jeden. Že ja ho nemám, kamo. Reálne, ja ho asi mám na druhom ešte do píšti. Do píšťane, kamo. To som ja chcel. Ja som iba jeden nič videl, že robíš si píšťalu. Jara. On, jeho, set dogy. Jež to je set korgy, ale to nie je set korgy, to píšti. To je set dog, to nie je set korgy, jež to je set korgy, a to nie je set korgy. Hej, ja rozmýšľam. Hej, mám ho kúpiť? Mám ho kúpiť? Hej, viete čo, ja ho kúpim. Takže sorry, ale ja som ho musel kúpiť, kámo. Kde je hoš môj? Kde je môj hoš? Seme. Set korgy! Ja ho budem volať proste korgy, nie dogy. Proste korgy ho budem volať. Set dogy. Joj. Máme set korgy ho. Máme set korgy ho. Turut. Soul trade tomu dávam trade. Ja vám dávam offer, či chce. Hej, nechcem toho doga. Hej, ona si chce toho doga. Hej, mám mu ho dať? Hej, ľudia, mám mu ho dať? No, come on. Hej, Gemi. Hej, nech dá Gemi offer. Inak... Oj, kamo. Normálnu game offerku, nemore 25 gemov. Kamo, ale do písku.
nie budem dawać za 25 gemi toho Haskara, toto je na mi na hovno. Že ja to mám 156 krát. Reálne. Hej, možno, kamo. Hej, ja to berem. Je tu ten God Potion, ja to berem. Sorry, ale ja to berem. Kým tam nedá ten God Potion? Hej, keď tam nedá ten God Potion, má smolu, akože sorry, ale fakt má smolu. Vrásky. Daj tam ten God... Hej, do piči. Miru, počkaj. Ja chcem dať trade. A mne to je piči, kamo, ja som otvoril cez 50. Hej. To je píčus. Hej, ja... Mne sa varia petardy v rukách, kámo. Nerob si za mňa srandu. Reálne. Kde je ten chcípak? Ja ho nájdem, kámo. Ja ho... Vyfláskam ho. Hej, kde si ty kopte? Kde si... To si ty? To nie si ty, tých scánko. Hej, ty búzno. More. Mňa mrdne, kámo. Mňa mrdne. Mňa tu fakt mrdne. Lebo ten kokot, to je búzna. Najväčšia búzna na svete. Reálne mu dávam trade. Za ten God Potion. Reálne to má väčšiu hodnotu než ten God Potion. Hej, kámo, what the fuck? Reálne, what the fuck? To je píču. Kámo, bomby, morme! Morme, ja už fakt neviem hovoriť, kámo. Mám nervy na ňom, buzeranta skurveného. Že sorry, ale to nie je normálne. Wait. Na čo mi toto je, ty Haskar? Bro, radšej gemy, než to tak kokot. Come on. Hej, reálne. Takže what the fuck. Takže what the fuck, kámo. Jedem, počkajte, ja pozriem do Simulátora 99. Či mi niekto niečo poslal, lebo som dával na YouTube. A je niečo na vybrávku, takže nice. Či na YouTube, na TikTok.
what the fuck, TikTok, sorry. Moha. Kamo! Nie morić. Koło nie fala smrnie, koło nie mrnie. Nic. Okej. Jakże nie ładnie. Nie to тяжко впить. Takže... Áno, to mi niekto poslal. Rán typek. Takže ja mu idem poslať. Tak nejdem mu poslať, lebo... Nemám ani gemy na to. Takže... Správať sem gemy. Počkaj, idem na to hre. Prosím, písku. Čo tu mám za sráčku? Hej, Kmore, čo tu mám za sráčku? Hej, ja mu idem niečo poslať. Hej, čo mám poslať? Reálne, čo mám poslať? Ja neviem, čo mám poslať. Počkajte, ja idem sem. Jo. Nevolaj, potk. Dobre, som zase sem, bohužiaľ. Takže je tu hráme tie vystračky a ja idem sem. Veľa ľudí sa ma pýtalo, akože v realite sa ma pýtalo, že na čo natáčaš? Na čo ti to je dobré, že natáčaš? Jenom taká vec. Neviem to dobre na to. Aby som pobavil mojich divákov, proste. Chápeš? Proste. Chápeš, čo keď chceš povedať svojich tých kamarátov, chápeš? A Marek, že zapne si smohol, chápeš proste? What the fuck, mne sa to buguje jak svinia. Hej, iba 44 dopíši. Nie. What the fuck? What the... Hej, ja niekomu random dam invite. Come on! Ha. Však to nie, no. Malo. Čo keď mrnem toto, chápeš? Dobre. Ja mu poviem niečo poslať, ale vy musíte dať odber, vy musíte dať like a vy musíte napísať normálny komentár, nie? Chci pani na ty nevieš hrať. A budem končiť. Ale musím idem prvý poslať. A tak budem končiť. Takže rýchlo. Jak sa volá, nevolaj potkan? Asi hej. Hop, nevolaj potkan. Písku tu zás. Hop. Ja mu niečo giftnem, čo je v tej istej repke. A ja neviem, jakú repku mi dal. Ja mu random tam pošlem toto. Za to, že si niekomu nechcem. Počkaj, ja mu tam dám random inú vec. Hej, ja mu tam dám toto random, kamo. Ja mu tam random dám. Tak. Zafre. Že si poslal. Za free
Typku, używaj. Tak, no. Teraz sobie wszystko stał to ile, jakie mi to niech to nie przyjmę. Titanic. Hej, Gargantuani. Tu się 1, ja tu się 2, ja tu się 3, 4, 5. Hej, 5 Gargantuani są tu. Jeszcze co można pójdziemy pozrieť do Pexim X. Nie, akože sorry, ale nie. Inak keby ste chceli, tak ja niekedy skúsim získať Juge a dám ho do súťaže proste. Kto sa napojí, tak proste vyhrám Juge random. Aha, ja to neviem. Tak to bude asi všetko z dnešného videa. A ešte toto pokraftím, lebo to nevím. Pískovní. Aj teda máme lepšiu čumky, ja mám random, toto som si dal. Počkajte, musím ísť na slandu, asi do piči. Prask. Просто с тем звуком, what the fuck. Ра. Нет. Imagine кому? Ранее же Imagine. Hej, a tam hej, 20. Hej. Padło mi niečo dobré. Nie. Hej. Hej, more. Ťa zbijem, more. Ťa zbijem. Normálne. Bombu dostaneš. Ale teraz sa pozrieme vysračky na účet, kde som kde som prežil 400 dní, no 100 dní. No, som to no vlastne ja som to nenatáčal do písku. No nič, možno budeme prežívať. Let's Go SK2 som hral iba, ale že iba Let's Go. No vlastne hrám, lebo no som to nemal vraviť, ja som creepel. Tebe aspoň dačo padne. Ja som pomaly jak slíma, kámo. To nemôžno, reálne. Hej, mám ísť do Training Plus niečo farmy. To akže načo ti toto skiny, kámo, reálne, akže. Fakt. No, už som rýchlejší. Ja na to nemám coiny už. Mám, dobre. Prask. Dobre, nechám tak. Pesk! Jak dlho natáčam? Čo ti mrd? Dobre, ideme sem. Random, tu začnem niečo pridávať. Vajíčka to nie, ani zapít. Toto tiež nie. Toto nie. Kamo, to má dve míče. Kamo, to má 2 míče. Zabijte ma niekto. Zabijte. Sorry, slabá chvíľka. Uvidíte môj skill. Jak získavam. Hi. Ja mu napíšem hi. Hej. Why not? Som mu napísal hi. Hej, čo odpovie? Keď nenapíše hi. Petardy brosky. Nevyzerám ja na petardy, ale proste petardy brosky. Shut the fuck. Ježe, za 3 milióny, alebo za 3
kde? Ako za 3 kvadráty, kamo. Kde by som sa asi mohol, sem, nič. Ale kde ja mám v pič? Oh my god. Hej, ja si kúpim jeden. Ja ani na jeden nemám, robíš si čo? Dobre, všetci sa teraz upokojme. Môj brat sa vymrtal. Na schodoch, čo? To mal byť random vtip, ale jak vtip to nevyzeralo, takže... Zase klasický haj. Odpoveď! Hej, a teraz mi tam mám prask. Hacker. Jeden, druhý. Ba môže ísť aj tretí. Hej. Buzzer! Mňa mrdne, kámo. Mňa mrdne! Kámo! Normálne ja som im si v ruku, kámo. To je sus. Susy a mangusy. Hej, prosím, dajte mi nejak to gemy. Please. To je buzz. Dneska sa asi budeme učiť už. Lebo aj musím ísť preč. Takže, čaute.